Poznám Eďa od chvíle, kedy prišiel medzi nás. Bol vtedy mladý a vo forme a vždy to bol veľký pracant. Vždy sa okolo neho točilo veľa ľudí. Spolči bol skôr ako ja, ale hneď sme sa stali dobrými kamarátmi. Je to tímový hráč a keď boli ľudia pri ňom, vždy si boli blízky. Vždy som obdivoval, koľko sa toho do Eďa zmenili. Feel your presence in your absence at the door. Oh, oh, oh.